Olga sa stará u svojho ťažko chorého otca. Keďže je zanepráznená prácou v rodinnej advokátskej kancelárii, potrebuje k nemu ďalšiu opatrovateľku, aj počas nocí. Mnohé to už odmietli, pretože jej otec je veľmi prchký a nepríjemný. Nakoniec sa rozhodne pre poslednú možnosť, nie veľmi priateľnú pre otca. Zavolá k nemu reholnú sestru Inés z kongregácie služobníc Panny Márie. Film Svetlo pre opustených je príbeh svätej Márie Soledad Torres Acosta, zakladateľky kongregácie služobníc Panny Márie. Sledujte v premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní.